Vážení občania, chcem sa vám prihovoriť a informovať o dianí mestského podniku služieb. Mestský podnik služieb v mesiaci apríl realizoval v spolupráci s mestom jarné upratovanie prímestských častí a následne potom v meste. Zabezpečovali sme odvoz odpadu od obyvateľov, od rodných domov a zo sídliskovej zástavby. V ďalších dňoch sme sa sústredili na vodorovné dopravné značenie na miestnych komunikáciách, ktoré ešte v priebehu týchto mesiacov budú dokončované, pokiaľ nám bude počasie prijať. Hneď na jar, okrem čistenia a údržby chodníkov a miestnych komunikácií, sme začiatkom teplej jary začali s prvou kosbou na cintorínoch, skrášľovaní živých plotov a aktuálne aj polievanie letničiek a vysadených stromčekov. Opäť pripomíname aj stále služby, ktoré poskytujeme pri úprave porúch verejného osvetlenia, rozhlasu, zvoz komunálnych odpadov a triedeného zberu. Môžem pripomenúť, že znížením frekvencie odvozu odpadu sa nám zvýšil triedený odpad, čo sme aj predpokladali a sme to aj avizovali, že to môže nastať. Boli sme súčinní aj pri prípravách stavaní 1. mája, kde sme zabezpečovali práce spojené s prepravou a čistotou okolia. Ďalej sme na Rybskom podzámčí ako prímestskej časti realizovali opravu vedľajších komunikácií, konkrétne do Gaškov a do Gregušov. V súčasnosti takisto prebiehajú aj rokovania na pôde mestského zastupiteľstva za účelom predĺženia nájomnej zmluvy s firmou Žarnovická energetická SRO, ktorá zabezpečuje teplo a teplú vodu pre organizácie a bytové domy. Nakoľko prichádza leto a s ním aj spojené kultúrne podujatia v našom meste, tak opäť budeme na základe požiadaviek poskytovať naše materiálne a technické služby. Ďakujem vám za pozornosť.